čokoládovou masážou urobíme najskôr kokosový peeling. Tým sa nám vlastne vyčistí a pripraví pokožka na nanášanie čokoládky. Je to čistý prírodný produkt bez chemického zloženia, čiže môžu to aj alergici. Veľmi príjemné to je, také jemúčké, tento peeling. A cítim, ako sa mi prekrvuje chrbát. Peelingom sa nám pokožka pekne prečistila, prekrvila a pripravili sme si ju na nanášanie čokoládky. Čokoláda obsahuje veľký obsah kakava, ktoré má antioxidačné účinky a blahodárne vplýva na pokožku, detoxikuje telo, uvoľňuje spazmy, obsahuje veľa minerálov a vitamínov, stimuluje aj vylučovanie hormónov endorfínov, hormónov šťastia, serotonín. Som taká ako odpálená, fakt doslova. Že sa mi chce iba len tak leškať a usmievkať sa. Veľmi uvoľňuje psychiku a navodzuje pocit takého uvoľnenia a šťastia. Masáž je vhodná aj proti celulitide, keď sa nanáša na zadnú časť tela, na nohy a na zadoček. Ako horké kakao, takéto klasické, obyčajné horké kakao. Bez cukru. Dobre to je. Počas tej masáže som cítila, že tá čokoláda ako keby tuhla a vstrebávala sa tak do mňa trošku do toho chrbátu. Po masáži dáme zábal na chrbátik na takých 15 minút, aby sa tá čokoládka hlbšie vstrebala do pokožky. Dobre, ďakujem, že si to